poslednom valnom zhromaždení Matice slovenskej bolo poriadne rušno. Prebiehala voľba predsedu Matice a to je veru pre niektorých zúčastnených vec takej prestíže, že kvôli nej neváhajú použiť akékoľvek prostriedky. Jeden z kandidátov vo svojom príhovore ponúkol, že pokiaľ bude do tejto funkcie zvolený, zdá sa platu. Jeho protikandidát, vtedy úradujúci predseda Matice Marián Tkáč, bez váhania zdujol hodenú rukavicu a dal rovnaký sľub. Dávalo to zmysel. Tkáč je v dôchodkovom veku, teda má nárok na dôchodok. Navyše poberá prebendy z neografie. Na čo by mu teda bol ešte nejaký plat predsedu Matice? Je tu však jedno ale. Nevieme totiž, aký vysoký tento plat je. Zrejme dosť vysoký na to, aby stálo za to svoj verejný sľub staronového predsedu Matice Mariána Tkáča zrušiť. Už pár dní po sneme Marián Tkáč verejnosť informoval, čo si predstavuje pod vzdaním sa platu. Podľa jeho vlastných slov zriadi nový fond Mariána Tkáča, do ktorého bude prispievať čiastkou zhruba 10% zo svojho čistého platu. A o nakladaní s týmto fondom bude rozhodovať výhradne, no kto iný ako on sám. Nie ani divu. Síce informácie o plate predsedu nikde nenájdeme, ale dá sa približne odhadnúť. Bývalý predseda Jozef Markuš dostal pri svojom odchode z Matice odstupné údajne vo výške 20 000 eur. Jednalo sa o nahradenie platu za 7 mesiacov, takže mesačný plat predsedu Matice sa môže alebo mohol hýbať okolo 3 000 eur. A to už je suma, ktorá by v peňaženke chýbala. Chlap má však iba jedno slovo. A keď je ochotný svoje slovo verejne a nehanebne porušiť za 3 000 mesačne, kladiem si otázku, za koľko eur bude ochotný zapredať slovenský národ? Takého človeka nemôžem a nechcem prijať za hlavu národného orgánu. Jediné čestné riešenie je odstúpenie a odchod Mariána Tkáča z matičného života, čo s ohľadom na jeho morálku je nereálne. Farizei nie sú pred branami, už sú dávno medzi nami. Zákon platí pre všetkých rovnako, alebo by aspoň podľa legislatívy mal platiť rovnako. Vždy sú však rovní, ale niektorí sú rovnejší. To, že si Jahnátek z ministerstva pôdohospodárstva urobil rodinný tábor, to by malo zaujať nielen poslancov, ale aj políciu. Okrem toho, že ide o jasné protekčné správanie, zaváňa to aj podvodom, pretože ani jeden z Jahnátkových príbuzných nebol prijatý výberovým konaním. V tej istej dobe Smer stopol aj konanie vo výbore pre nezlučiteľnosť funkcií proti vernej poslankyni Vaľovej, ktorá v dobe svojho poslaneckého mandátu vykonávala aj živnosť a bola aktívna v súkromnej spoločnosti. A ako sa zachovala vláda a poslanci strany Smer? Žiadne pochybenia nevidia, čím Smer vysiela jasné signály. Kto nám bude verný, ten sa nemusí ničoho báť. Opozícia sa k tomuto správaniu stavia celkom vážne. Na prvý pohľad sa zdá, že sa usilovne snaží poukazovať na nešváry vo vláde. V skutočnosti iba vypúšťajú dymovú clonu, ktorá ešte viac zahmlieva korupčné správanie vlády a Smeru. Len odvracajú pozornosť od skutočných problémov a zločinov, v ktorých sú často sami zapletení. Dôkazom toho je počet trestných oznámení opozíciou na zločiny spáchané zodpovednými osobami vo vláde. Že o žiadnych neviete? Ale o to predsa ide. Ruka ruku mije. Za odmenu môžu čakať rovnaké správanie od vlády, ktorá, ak by chcela, mohla by okamžite zaviesť nejedno trestné konanie voči opozičným stranám. Vážení občania, zákony tu nie sú na to, aby chránili občanov Slovenska, ale na to, aby chránili tých hore pred občanmi. Slovensko a vláda má vraj problém. Tým problémom je obrovský nárast verejného dlhu. V súčasnej vláde sa za jediný rok podarilo zvýšiť verejný dlh o 8,5 percentuálneho bodu. Absolútna hodnota dlhu bola ku koncu marca 2013 takmer 55%. Už keď bol schválený zákon o dlhovej brzde, mimochodom úplne zbytočný, bolo jasné, že neslúži na to, aby zabránil bezúzdnému zadlžovaniu Slovenska, ale naopak, aby zadlžovanie Slovenska naštartoval ešte rýchlejšie, ako to bolo pred jeho schválením. A toto sa aj potvrdilo. Veď si to spočítajme. Za 19 rokov existencie Slovenska dosiahol verejný dlh 45% HDP. Za ďalších 15 mesiacov od schválenia zákona stúpol na 55%.
Teda dlh sa zvýšil takmer o celú štvrtinu. To, čo predtým trvalo politikom 5 rokov, súčasní zvládli za rok a niečo. Pokrok sa proste nedá zastaviť. V skutočnosti problém nemá Slovensko ani vláda. Veď aký problém s verejným dlhom môže mať napríklad Kriváň alebo Váh? Nemá ho ani vláda. Tá si svoje nahrabe a pôjde si užívať do daňových rajov. Problém v skutočnosti máme my, občania Slovenska, ktorí toto nezodpovedné šafárenie, niekto by dokonca povedal bezohľadnú lúpež, akej v dejinách Slovenska nie je rovno, budeme musieť zaplatiť sami. Len pevne dúfam, že keď sa väčšine občanov otvoria oči, ešte zostane na Slovensku aspoň pár zodpovedných za tento stav.